čas ozvať, pretože som sa od rána nezastavila. Dnes je môj oficiálne prvý školský deň. Mali sme prvú prednášku oficiálnu, nie iba takú úvodnú. Včera bola tá party, neboli sme tam až tak dlho, ale bolo to fajn, bolo tam úplne že plno. Dávam keď tak nejaké videjko. Mala 9.15, takmer som akože nestihla autobus, lebo trošku dlhšie to trvalo, než mi proste prišiel výťah tu na intraku, že o 53 mi mal odísť autobus a o 53 som bola ešte vo výťahu, ale stihla som to. Viete čo, akože bolo to také, že fajn, už som tam spoznala aj nejaké dievčatá z môjho odboru konečne, lebo väčšinou spoznávam ľudí iba z iných odborov, takže som nevedela ani, že s kým budem ešte v triede poriadne. Prvú prednášku sme mali takú, že tam bolo asi 100 ľudí. Potom som mala druhú prednášku, bola som aj tu naspäť na Intrax sa niečo najesť. Áno, medzi tým sme ešte mali taký ako keby túr po škole. Dievčatá zo školského parlamentu nám poukazovali školu a tak na to som sa tam ponahľala a potom som mala ďalšiu hodinu o ďalšiu prednášku o 13.30 a tam nás bolo asi že 300, tam bolo fakt že veľa ľudí, takže opäť mi začína ďalšia prednáška, takže dneska tak ja proste, že idem do školy, prídem na intrak, dajem sa, idem do školy. Ale akože je to zatiaľ fajn, aj ma to baví, tie veci niektoré, čo som zatiaľ dnes počula, ešte to bola iba druhá prednáška, takže ešte uvidíme. A som rada, že už si proste nachádzam aj nejaké kamarátky tuna a dnes sa už chcem normálne vyspať, keď prídem proste zo školy. Dneska som až do pol 7. Poďme spať, ja som proste unavená, mňa stále ešte bolí chrbát od toho sťahovania sa, čo som točila minulý vlog, sťahovanie sa na intrak. Ale hodnotím to fajn, akože zatiaľ som spokojná, príde mi to také dobre zatiaľ. Zatiaľ žijem vo svojej ilúzii, že je to fajn, vidíme sa potom ďalšie dni. Takže prvý deň, super, 7 z 10 zatiaľ, nestiažujem to, bola fun. Seminár nám skončil skôr a jedna spolužiačka ma zavolala sadnúť si na kávu. Tak sme spolu išli k Eurovej a vyskúšala som túto novinku. Mala som to prvýkrát v živote a volalo sa to Iced Chai Tea Old Latte a musím vám povedať, že to bolo naozaj veľmi dobré a je to môj nový obľúbený drink. Pri Eurovej bolo krásne a potom som už išla iba domov a išla som spať. Už máš? Hej? Nie? Hrdelník sa nedarí zapnúť. Pozrite sa, jak to zapol. Však sa to posúva. Není to zapnuté na tom. Už sme mali prvú hodinu angličtiny, už sme si kúpili aj knihu. Povedz nám niečo. Čo mám povedať? Čo sa mi to páči, tie nové výrobky, lebo vyzerá to moderne. A máme voľno, skončili sme o hodinu a pol skôr, takže o hodinu skôr, takže mám trošku voľno teraz do ďalšej prednášky. Počas našeho voľného času sme si išli zahrať nejaké hry, bola to sranda. To jak? Ty čo si? To kto spravil? To je Kika? Aha, to je dobrá hamba. To je dobrá hamba. Humenu nemáme celku, chápeš? Po seminári sme sa takto dali dokopy ľudia z našeho krúžku a išli sme si sadnúť, aby sme sa lepšie zoznámili a tak. Hello, ja som Kika tiež, ale Kika 2. Po škole ma volal kamarát na jeho intrák oslaviť s ním narodeniny, tak som tam na chvíľku prišla, pretože už o 8 som zase utekala do kina s kamoškou. S kamarátmi bolo fajn, mali sme pizzu, dobre sme sa nasmiali a v kine sme boli na 4DX. Bolo to tiež veľmi super a akčné a kamoške sa podarilo rozsypať popcorn. Hej, ešte menšie písmenka. Nie, zase mňa to tu lampa to špatí. Môžem to dať do vlogu. Že nevidíme na druhú stranu, aké písmenko tam píše na zastávke. Ok, isto?
stredu sme mali iba jednu hodinu po obede a potom sme si boli sednúť s dievčatami opäť na kávu. Ja som si dala aj jedlo, bolo to veľmi dobré a bolo tam veľmi krásne. Na druhý deň a vlastne posledný deň v mojom týždni som stávala o 5:30. Bolo to pre mňa celkom extrém. Ale zvládla som to, dokonca som videla aj krásny východ slnka. Mala som hodinu o 7:30 do 9:00. Potom som si iba objednala obed a mala som takého neočakávaného šlofíka od asi 2:00 do 5:00. Čo som vlastne už trošku zaspala, pretože som sa mala stretnúť so sestrou, pretože sme večer boli pozvaní na otváračku nového kina Megaplexu v Euroveji. Mali sme takýto super odvoz a nakoniec všetko pekne stihli. Bolo to fakt úžasné, takže vám tu nadám pár záberov. A ďakujem veľmi krásne Cinema City za pozvanie. Eurovea, som rád, že ste si našli čas a prišli pozrieť 17 úplne nových sál, z toho 4 špeciálne VIP zóne. Vítajte ešte raz všetci, príjemný dobrý večer, poďme hneď. Hello, so weird, mám to takto otočené na ničo. Takže ja už vám to tu nahrávam takto dodatočne. Piatok mám voľno, piatok som nemala žiadnu školu, spala som zo štvrtka na piatok u sestry, takže som vám akurát natočila, ako som si urobila kávičku. Také mi to je divné, ja sa neviem pozerať tuto do kamery, ale na seba. A už som vlastne nič také zaujímavé v ten deň nerobila, bola som na nákup, bola som sa najesť, pretože sestra išla potom do práce. Dnes je už sobota, dnes som sa takto nachystala, idem s kamoškou niekam. Dostrihala som vám tento vlog, takže dúfam, že sa vám takýto vlog z môjho týždňa, školského týždňa páčil. Vlastne prvé dva dni boli veľmi také busy, že som sa nemala čas ani kedy ozývať a ďalšie dni už boli také voľnejšie, že som už nemala skôr čo točiť. Ale bolo to také, že viete, nechcete úplne hneď v prvý deň na výške všetko točiť, aby hneď každý vedel, že čo robím. Už sa vám učí nejaké veci na ďalší týždeň, takže to už bude taký reálny týždeň s učením sa. A ak by ste chceli viac takýchto školských vlogov, tak mi zanechajte like, komentár a odber. Sledujte ma na mojom Instagrame a TikToku. Ďakujem, že ste pozerali až do konca. Ak ste pozerali až do konca, tak mi napíšte ekonomia. Mám už nejaké nové knihy. Ešte som zhaňala jednu dodatočne, ešte jednu mi treba. Ešte dve, jednu akože už mám zohnatú a jednu mi ešte treba. A konečne už som sa dohodla s jedným typkom, že z pondelok mi ju dá. Takže dúfam, že už mám všetky. Lebo zhaňanie kníh v Euba knihy skupine je ako Hunger Games. OK, vidíme sa na budúce. Napíšte do komentárov do ekonomia. A napíšte mi, aký ste mali vy prvý týždeň v škole, sice možno ste začali už skôr, keď ste na strednej, na základnej, takže aj tak mi môžete napísať. OK, bye!